Signor futbolista Pelo, škodou Fabia, zraněnou do triny E1 do 1400 kubických centimetrů. A když jsem hovoril o Pelo, 7,36. Tak s Jahonom som spokojný, páči sa mi oveľa viac ako Záluž, vyskúšal som si tu auto, zistil som, čo dokáže a som takto spokojný so všetkým. Časy stále od jazdy po jazdu lepšie alebo ako? No, časy sa stále zlepšovali a teraz sa mi išlo najlepšie, síce ešte čas neviem, ale hádam, že to bude čo najlepšie. Áno, je to za mňou, som rád, lebo som došiel, Záluž bohužiaľ minule nevyšla. Teraz som došiel, stále sa zrýchľujem, som rád, spoznávam novú trať a zatiaľ som veľmi spokojný.